A mal som s tebou problém chvíľu. Čo tebe, že ešte jeden taký mail a ideš na políciu za psychické vydieranie. A on mi poslal obrázok mojich odberov a jeho a že dúfam, že to takto aj ostane. Rozhovor bol taký, že... Čo ty si mi povedal? Čau. Sme tu znova, ďalší podcast. Vítame vás. A dnes tu Vítame máme vás. špeciálneho hostia, Ktorým je legenda slovenského a českého YouTube. Legenda ešte ne, kebyže som legenda, keby tak si už skončil. som starý, keď som legenda. Tak hviezda presne tak. a českého YouTube. Selasi, vítaj medzi Čau. nami. Tak jak sa máš? Tak začneme tak ľahko. Jak sa mám? Mám sa fajn, mám sa dobre. A mám pocit, že sú veci tak, jak majú byť. Musím zaklopať. To sa nestáva často. To sa mňa nestáva často. Aké veci? Akože spolupráce? Všetko, život tak nejako nadobudol zrazu nejaký správny smer. To som dlho nezažil. Neviem, či som to niekedy zažil. A asi boli nejakí ľudia v tom živote, čo využívali to, čo robíš, nie? Nejaké napríklad účely. Ty vieš toto, vieš robiť s kamerou, poď nám robiť toto zadarmo. Že sú takíto ľudia bežne asi, že? Kde ešte akože takto prefackal v živote si bol moc dobrostorečný. O tom by sme sa mohli rozprávať na ďalší podcast. Toto, čo hovorí, stala sa mi situácia, to som ešte nebol taký veľký akože youtuber, to bolo tak skôr, že zo začiatku a bavilo ma vtedy strašne točiť. A robil som jeden projekt pre jedného umelca, ktorý akože robil, že obrovskú vec, normálne taký art piece a ja som mu to tuším, že asi mesiac chodil točiť, akože proces toho, že nejaký začiatok, nejaká výroba, potom inštalácia a nakoniec hotovú vec. A dohodli sme si cenu. On mi zaplatil polku a odvtedy sa mi už neozval. Takýto ľudia, ale a to sú že roky, kámo. A to bol... Zámo investoval 3000 eur do nejakého biznisu, do ktorého ani ne... Ale vyšlo to asi, uvidíme. Až za to, že 2 mesiace neodpisuje. Možno to bude red flag. To ne. No ale že by som, vieš, že ja som toho názoru, že aj keď som s niekým známy alebo kamarát, tak ja ti pomôžem, ale tak ti to dám možno, že za polovicu. Alebo, že nerobím to už zadarmo. Ani to neodporúčam nikomu robiť zadarmo. A neodporúčam, alebo ne, že neodporúčam. Nepáči sa mi, keď sa kamaráti na seba naštvú, lebo niekto mu niečo nechce urobiť zadarmo. Že proste, keď sa ten človek ponúkne, že som dizajner, nadizajnujem ti web a nechcem za to nič, tak to je OK, je to super. Ale keď, Braško, nedáš mi to za kamošskú cenu, za desinku, alebo tak, vieš. Bez chrbtovej kosti ľudia si to vypýtajú ešte, ja by som si to ani nevedel vypýtať. Nie, tak lebo ten človek, čo to robí 10 rokov, tak 10 rokov sa to učil sám, 10 rokov do seba investoval a do nejakých kurzov možno a takto a zrazu ty chceš to zadarmo. Ty si videá strihaš sám? Fakt? Všetko? Hej, Až ty si strihal každé video sám? Keď som mal to prvé štúdio, tak vtedy mi s tým pomáhal vlastne kamoš Samo, s ktorým som mal potom aj ten podcast Typical Sunday, tak on bol môj strihač. Ale potom som sa rozhodol, že proste si budem si to všetko robiť sám. Mám teraz chalana, ktorý robí zostrihy zo streamov. Memdev, pozdravujem. Lebo to už ja nemôžem, už nemám na to priestor, nestíham to, ani ma to moc nebaví robiť, tak jemu som to dal, že urobí mi zostrih ako keby zo streamu a to vydám ako gamingové video. Ale inak všetky Reelska, Stories a YouTubeové videá... A všetko v premiéri? Hej, zatiaľ všetko v premiéri. To nie je ťažké sa to tam naučiť, akože viem nejaké základy. Neviem. Ale stám ti kurz za 300 €. Kamarátska cena. Kamarátska, tak polovičku, 150. Teraz mi to vypadlo, som mal fakt dobrú otázku na toto. No tak to si posral. S tým smiechom ste ma úplne rozhodili. No piče. Kokos. Ešte niečo som aj ja chcel teraz. No tak teraz sa pýtaš ty. Pýtajte sa, ja ti môj podcast. Áno, už to mám. Stalo sa ti naozaj niekedy, že máš svoju hranicu ceny? Že napríklad teraz príde nejaký bohatý pán, si viem predstaviť, že môj syn je tvoj veľký fanúšik, prídi na oslavu, sprav so seba toto za takú cenu. Takéto veci by si v živote nevedel spraviť? Podeli mi také ponuky, ale neurobil. Nikdy si nespravil nič takéto? Ne. Nedá sa kúpiť. Tak akože, ale... počkaj, každý má svoju cenu, ale záleží za čo by to bolo, vieš. A také najbizarnejšie, čo ti prišlo? Mal si niečo také? Za peniaze urob toto. Niekto povie, že cigarety, už len že reklama za cigarety je pre ne bizarná, ale tak to je logické dneska asi. To si nerobil nikdy, alebo? Ani alkohol. Robil som birel, ale nealkoholické, tie limonády, čo to mali, tie 0%, to som zdal v pohode a spravili sme k tomu brutálne kampaň, aj videjko. Dobrý nápad mala tá kampaň, takže why not, ale alkohol nie, cigarety nie, krypto, investičné veci, to nezdielam, nerobím. On má svoje krypto, že vraj.
Neviem, musel by som asi hlbšie porozmýšľať určite mi došla bizarná ponuka, bolo ich viac, ale nedošlo mi nič také, čo by som si povedal, že Ale za 100 000, vieš. Tak ale čo za 100 000? Ísť na detskú oslavu za 100 000? No ne, to by som asi išiel. Napríklad tie nikotinové výrobky, vieš, alebo alkohol za 100 000. Fakt, že nemáš takú hranicu. Ne, lebo proste ja mám akože jasne, však vypijem si aj ja, mám rád nejaké pivo, možno nejakú whisky alebo takéto niečo, len nejsom ako keby podľa mňa ešte v pozícii, že by som mohol si urobiť reklamu na dobrú whisky a byť s tým, že OK, vieš. Že možno keby nejsom na Slovensku, tak to robím aj teraz, však už nejsom kid, môžem si to dovoliť spraviť, ale my tu máme taký problém s tým alkoholom, že proste nepáči sa mi, keď to ľudia ako keby robia. Áno. Mal si nejaký životný štýl, keď si vtedy musel povedať, napríklad keď čo si hovoril, že si starých kamarátov musel oddeliť, že si teraz povedal, že OK, že tak teraz idem proste hasliť ten YouTube aj všetky videá, že ideš fakt mákať, že dal si nejaký životný štýl, že si musel niečo zmeniť, alebo si nikdy nemal nič problémov? Tak na strednej škole ja som vlastne začal a po strednej škole som grindil YouTube, išiel som len YouTube. A ja som sa hlásil 2 roky po sebe na vysokú školu aj, dokonca druhý rok ma aj zobrali, ale vtedy sa mi ten YouTube tak rozbehol, že som si povedal, že idem proste YouTubeovým, nemám. A chodia ti stále napríklad z YouTube z tých starých videí peniaze doteraz? Jasné, chodia. Že fakt, že tie videá fungujú ako napríklad hudba, že Rito spravil AKM a stále z toho chodia peniaze, tak tebe chodia z tých videí, čo si mal kedysi. Ja som tento rok začal vydávať videá až v marci, vlastne, lebo asi 3 roky už si dávam, že v januári proste reset hlavou, teraz to trvalo dlhšie, 2 mesiace a akože došlo mi taký, že podľa mňa, že priemerný slovenský plat čistom. Ti chodí mesačne takto za to. Keď som nevydal. Tie dve, vlastne, že zarábali mi len videá, ktoré už boli uploadnuté. Že nevydával som žiaden nový content. Takže pre bežného človeka, čo si to nevie predstaviť, lebo ja si napríklad neviem predstaviť, ako ten YouTube funguje celkovo, za koľko pozretí viem zarobiť koľko, alebo jak to tam, je to podľa odobrateľa, alebo podľa čoho to funguje? Odbery nič, lajky nič, komenty nič, ľudia si myslia, že to z toho sa zarába, ale to vôbec jediná metrika, ktorá ti zarába je buď views ako také, čiže ty urobíš video a to video má napríklad 100 000 pozretí a z toho 80 000 pozretí môže byť speňažených, lebo 20 000 ľudí má napríklad adblock, alebo sa im nezobrazila reklama. Alebo ten premium YouTube napríklad, nie? A premium YouTube napríklad. Alebo YouTube premium, ten sa potom nejako delí a ty zarobíš XY za 1000 speňažených pozretí. To znamená, že za 1000 pozretí, v ktorých sa ti zobrazila reklama, či už banner, preskočiteľná, nepreskočiteľná a tak ďalej. Záleží od kontentu, ktorý tvoríš, to sa mení, tá cena. Záleží od ročného obdobia, cez leto je to napríklad menej, v septembri je to viac, v auguste koncom je to popiči, lebo back to school, potom november je extrémne silný, lebo pred Vianocami, a potom možno ešte nejaký máj je silný, lebo ide zase leto, vieš, čiže toto všetko záleží. Čiže ty zarábaš len z pozretí. Čiže keď vidíš youtubera, ktorý má na každom videu 200 000 views, tak si povieš, že kokot, tak ten je frajer. Že fakt zarába už slušno. Ten zarába bomby, aj na Slovensku. A takže priemerne že naozaj za tých 1000 pozretí speňažených vie podľa teba aká cena? Kámo, nie je to na či? Na Slovensku je to, že podľa mňa od 2 do 5 eur. Fakt, že to je takáto cena. A v zahraničí to vie byť, že 10, 15. Ak chceš vidieť extra zábery, ako napríklad tieto. So Slim som, že vykecal v DMs, vieš, lebo nechcem ja dávať priestor ľuďom, o ktorých si myslím, že ty ma disuješ a ja ťa budem dávať na svoj Instagram, aby som ti dal možno nejaký priestor. Nezabudni nás sledovať na našom Hero. Poďme na tú hru, takže hra je jednoduchá. Dáme ti, pre nás by to malo byť podľa nás nechutné pre teba. Je to nejaké pitie, klasika, ako to fungovalo na tom YouTube kedysi. Zlé veci, čo ideš piť, dúfam, že to bude pre teba zlé. Nie je to alkohol. My ti položíme otázku a máš na výber. Je to fakt, že už kontroverzné teraz. Je fakt neveľ tých extrémov. Buď odpovieš, všetko bude použité, alebo sa napieš a otázka je anulovaná. OK, let's go. Ale neurazíš sa. To uvidíme. Chalani. Dobre, idem pre teba. Fú, no dobre. Takže máme tu naleté nejaké drinky. Dúfam, že ti to nebude chutiť. Všetky sú pre mňa, hej? Všetky sú rovnaké a všetky sú... A delíme pre teba takto a takto.
Spravili sme to dobre v tom, že keď tak budeš chcieť nejaký protiúder nám, že Že keď môžeš ja to využiť. odpoviem, tak vy sa napijete? Nie, ty keď to je jedno, či odpovieš, či neodpovieš, potom keď je na teba akože rád, tak sa pýtaš nás, môžeš úplne si vymyslieť tiež hociakú otázku Ak budeš na nás. chcieť, hej. A my keď nebudeme chcieť odpovedať, tak áno. Aby to Okej, bolo fér. Aby sme chápem. my niečo prezradili, aby si nebol v tom sám, kvázi. Dobre. No, tak začneme, ani nezľahka samozrejme, lebo už je tu ten koniec vycholenia. Je to tak? Ktorý slovenský influencer, youtuber alebo nejaký z tých známych celebrít, s ktorými si sa stretol, je fakt, že najnesympatickejší a Ktorý máš ti najviac nesedí. presne, konkrétne tebe a myslíš si o ňom, že Tak toto je kokot. je proste nesympatický. Prečo každý? Ale je taký, všetci takého majú. To funguje na všetkých. Ale môžeš povedať, že ho poznáš osobne aj nepoznáš. Sú aj takí, čo nepoznáš osobne, máš s ním problém. Kedysi som mával problém s ľuďmi, ktorých som nepoznal a povedal som si, že proste prečo by som to mal robiť, že radšej ich spoznám a potom. A mal som s tebou problém chvíľu. Kvôli čomu? Počkaj, to si vyjasníme. Kvôli tomu, že som chodil, že som bol v Ne, Amsterdame. vôbec. Ale kvôli tomu, že sa mi nepáčila tá tvoja taká uletená príliš persona. OK, Je to ťažké na spracovanie, ale musíš byť podľa mňa mega open-minded. OK. Takže A teraz tu teraz je sedíš to s nami, chill, teraz je to už sedíš. chill. A keď som to prvýkrát videl, tak som bol, že... Tak to je kokot. Ale takýchto ľudí je veľa, Ne, to vidím, som, ale... to zase akože toto ne. Ale to veľa ľudí malo na Ale mňa. hej, takže tak a potom máte zrebný. OK. Ináč to ja s ním mám. Ináč prvýkrát povedal. Prvýkrát náš host odpovedal na túto Nemyslím si o ňom, že je kokot, ale A poznáš ho osobne? hej, poznám ho osobne. Akože dosť na to, aby som si dovolil povedať, že nelúbi sa mi prístup, akým robí veci. Robí tie veci, čo robí, tak ich robí, má ten akože hustle. Nehovorím, že nemá skill a tieto veci. Ale Že on máte zrejme, hej. Napríklad mne tie pesničky, čo napríklad on robí, že hudbu, nechcem nikoho hejtovať, ale to je presne tá hudba, jak sa robí dneska nemá, lebo keď Rastio robí hudbu, aspoň to má hlavou petu a že reálne je to dobré, ale zrebný by nemal robiť svoju hudbu. To není podľa mňa žiadny nejaký návod, že ako sa to má Ale alebo keď to nemá počuješ, robiť. tak počuješ na tom, či to mne vadí človek môže attitude, alebo ktorý nie. má, keď niekde To je je asi a niekde dôležité, no. rozpráva, vieš, že jasné. Ja som tiež bol takýto arogantný drbinko, ktorý proste si myslel, že som zjedol celý svet, len podľa mňa Toto prešlo. musí prísť moment, kedy trošku, že Zamyslíš. OK, nejsom hlavný charakter na celom svete, potrebujem trošku... OK. Nice. Presne tak. Ale nechcem týmto úplne nejako hrotiť veci, vieš, že ale nemám to vôbec Žiadny zapotrebu. býv, ale... Hej. Dali ste mi otázku, povedal som. Presne OK. tak to má byť. Môžeš sa pýtať Môžeš teraz sa ty nás, spýtať, ty, keď chceš. Niečo, čo ťa zaujíma. Ak ťa niečo zaujíma. Mali ste hostia v podcaste, ktorého ste zavolali vyslovene len preto, aby vám donesol views a vôbec vás že nezaujímalo, akože kto je, čo robí a celý ten rozhovor bol úplne, že taký až na silu trošku. Takáto otázka ešte nebola. Ako rozhovor bol na silu raz, ale nemyslím si, že to bolo kvôli tomu, že videnia, lebo... Nebolo to kvôli videniam, podľa mňa. Bolo to... Akože ESO? Reálne iba sme si nemali moc čo povedať s ním, že to je Čiže ste zavolali človeka a bolo to také... že Ty si bol... debil, to si nehovorí nahlas, ale... Ale povedal si to. let's go! Ne, ja proti nemu nemám žiadny problém. Ja ale proti tiež nemu to nemám bolo žiadny také, že problém. ne- Je to môj kamarát. Nemám proti žiadnym. Nie, to je to rozdiel. My sme nemali moc o čom baviť. že teraz... Je to môj kamarát a ja si myslím, že prešiel naozaj tú cestou veľkou, ale ešte len prejde a raz ho bere úplne inak a moc ho nemusí, ale ten rozhovor Lebo bol taký, že... To ty si mi povedal. To ty si povedal. Tento podcast ešte zarobí, ďakujem. Tak toto sú veľké veci. Prosím, mal si beef a chceš s ním ísť do Clash of the Stars. Nie, ty s ním máš beef. To je jedno, ja nemám s nikým byť. Proste zbalil tvoju frárku prvý, no, a potom si Ale kvôli prišiel ty. videniam nie, aj keď to možno teraz sa si nás spýtal, pretože si sa pýtal možno na seba, ale nás reálne zaujímalo. Ne, na mňa, že som sa bláznil. Ne, ale celkovo, že, Akože- lebo ľudia to robia, vieš, že je to úplne bežné. Mali sme skúsenosť jednu, to sme ti ani nepovedali, že naozaj hrali sme poslednú hru. To hovoríme každému vždy, ale to je fakt, že príhoda, čo sa stala, bola to akože naša OK. chyba. Že mali sme Samuela Pažického, neviem, či ho poznáš, taký malý chalan, Taký kontroluje tiktoker, s kolárov, taký malý? taký menší. taký je. Ale on je super, robí tiež content, čo tu není na Slovensku, ale že prehypovaný, ale robí to dobre. Ľudí to zaujíma. No a proste boli sme tu, bol to fakt, že prvý podcast, my sme boli v strese, on bol v strese tiež, ale dobre to bolo, ale v prvom rade, čo nám povedal, že to nechce by to vyšlo, lebo sme to spravili zle zostrihané, nebol si ani vôbec spokojný, lebo to bol náš prvý podcast, ráno všetci sme sa učili čo ako. A potom sa stalo to, že dali sme mu piť. A ja som Takéto niečo. ako malý pil ocot.
Vieš, ja som si zobral, že to bude sranda, dám tam ocot, To je napije sa. pitné, neboj sa. Už to Toto máme už. otestované. A ja som bol taký, že fakt sranda. Ja som to kupoval, priznám sa, kupoval som najlacnejší ocot, ale nenapadlo ma, že ocot môže byť 8 a 12%, vieš. A to bola, že kyselina octová. Čo mu zuby vypadali? No počkaj, mal to naliaté. Teraz on je taký, že fakt, že hrá, že padne, hrá, že sa zabíja. On je taký herec v tomto, vieš. Aha. A zrazu sa naliali sme mu, to neodpovedal, že koľka ti babami mal sex, či čo bola otázka. Chytil to, napil sa a on zrazu... A my že si robí srandu, my sa tu smiali, že aha. Začal grcať. Padol na zem, začal grcať a my sa stále smiali a že čo tebe, aký content, že super, že... Ja som tu grcal na Ale tvojom ten je mieste. fakt taký, že takéto si robí, vieš. Aha, okej. A potom už zrazu ho bral dozadu, že to stále hrá. A potom vzadu už chudák vodu, nevidel dýchať. No jasne, že mu to stiahlo. Boli sme 8 hodín s ním v nemocnici. Čo? On mal rozžeravené hrdlo a boli sme, že teraz, že kto pôjde do basia, lebo ty rastieš, že ktorý z nás. Samo už to, ja to zoberiem na seba. Ja to zoberiem na seba. Už sme sa lúčili reálne. Wow. No, že to bol extrém, čo sa nám stalo. A bolo nám to samozrejme ľúto, lebo nenapadlo ma to, bolo to moja chyba z jednej časti. No celkovo to asi bola moja chyba. Iba tvoja chyba. A potom sme riešili už, že ty si povedal, točme to a už takéto veci, že to je tvoj Vy podcast. ste si už hádzali jeden na druhého, ne aby ste to spolu išli, sa priznať, že... A fakt sme tam boli od rána až do večera s ním, že nám to fakt záležalo. Wow. Celú nemocnicu Okay. sme prešli a... Brutál chalani, ty kokos. Neboj sa, už sme sa akože ponaučili, takže... Ale on bol presne ten, čo to bral, že content, že super, že máme content na konci, že bol úplne nadšený z toho, len bohužiaľ to nevyšlo v postprodukcii tak, jak chcel, lebo sme vypli kamery, keď odišiel a on, že mal si to točiť už potom, vieš. Takže... Mám ďalšiu otázku na telo, nepríjemnú, jak sa hovorí. Zarobil si niekedy za mesiac viac než 40 000 eur? Ne, nikdy. 40 000? 30. 30. Za mesiac ne. To bola slabá otázka. Nebola. Tak akože čakal som na peniaze otázku, ale za mesiac... Tak 20? To bola... Ani... No, možno... Ono to je tak, ja ako keby z YouTube zarobím vždycky každý mesiac nejakú čiastku, ale väčšinu môjho príjmu tvoria spolupráce. Jasné. Tie sú niekedy dlhodobé, niekedy trvajú pol roka, niekedy 2-3 mesiace. Čiže ja ako keby urobím tú robotu za tie 3 mesiace, nemám ani cent a potom niekedy čakám mesiac, alebo niekedy 2, niekedy 3, keď klienti sú po splatnosti na tú plácu. Čiže ja som niekedy, ja urobím robotu a niekedy som pol roka vlastne bez tých peňazí. A potom to príde naraz. Čiže dá sa povedať, že áno, ale keď to rozratám, tak není to také, že akože strašne by som bol rád, keby sa viem dostať na level, že by som zarábal mesačne 20-30 tisíc z toho, čo robím, to by bolo po piči, ale nemám sa zle ani teraz. Takže... To je super. To je pecka. Akože môžeme dať takú vedľajšiu iba, keby si chcel, ohľadom tohto. Keď bude na piču, tak pije. Dobre. Či bola fakt nejaká spolupráca, ktorú si zobral a potom si to lutoval? Hej. Neviem, či môžem povedať. On sa tým netají a hovorí to, nechápem prečo, ale... Lebo ja hovorím všetko. Ja strašne sa berem v tomto smere vážne a ja som si podľa mňa vybudoval asi sám v sebe nejaký obraz o sebe, ako sa stávam k spoluprácam, lebo fakt to berem ako biznis, ktorý ma živí. Čiže chcem k tomu pristúpať profesionálne. A však ja vidím tie spolupráci s tou Milkou napríklad, alebo takže je to proste... Ďakujem. Chcem proste... Nechcem zbytočne hániť nejaké brandy, ale áno, nepoviem, že viac, lebo vyberám si veľmi solidné iba taký okruh, že o čom to bolo, to vieš? s jedlom. Týkalo sa to jedla a nedostal som za to ani toľko peňazí, ale zároveň to nebolo ani nič prevratné, že by som sa išiel zdrať kvôli tomu, ale bolo to také, že urobil som to, vydal som to von a hneď bol shitstorm akože, a to vtedy viem, že už sa budem vyhýbať tomu segmentu. Napríklad ja keď nechcem nejakú spoluprácu, že som taký, že nechcem, tak poviem dvojnásobok a buď Ty to si videl, zobral alebo vapey. nie. No ale toto Vapey, no to som bola blbosť. toto robia ľudia, ja som to tiež viackrát spravil, že moc sa mi do toho nechce, tak si vypýtam raketu a keď to zoberú, tak si poviem, idem do toho, ale stále tam zachovám, že neodflaknem to. Urobím to tak, aby si povedali, tak že jasné, wow, hej. dobrá robota, vieš. Okay. Ale neberem, ani som nikdy nebral spolupráce, že ja neviem, CBDčko, že dobre, dajte mi za to 10 litrov, im povedať, dobre, dáme 10 litrov, tak ja si kvapkám každý večer CBD, je to úžasné. A potom Radikál šéf príde. Potom Radikál ma zdisuje na Instagrame. Máš ešte nejakú na nás otázku takú? Ak nemáš, budeme radi, akože.
keby ste mi povedali dopredu, tak by som si pripravil, ale to vymýšľať dobré veci, vieš, nechcem sa pýtať nejaké cringe. Áno. Kedy si naposledy spal s niekým? No to má napríklad, že vôbec. To samo chcel vedieť. Alebo či my dvaja sme spolu spali, vieš, ale takéto. Čo? No, takže môžeme sa mi pýtať znova. Kľudne sa pýtaj. Ak chceš vidieť extra zábery, ako napríklad tieto... Vládo Vach ma chcel dať na políciu. Ale Vládo Vach chcel dať aj René chcel dať na políciu. Aký máš názor na Vidadu? Kokos. Nezabudni nás sledovať na našom Hero. Tvoj postoj k bojovým športom, OK. lebo teraz je in strašne to Fight Night Challenge, Clash of the Stars, ale ty si kedysi asi pamätáš, že si chodil na tajský box. Áno. Do King's Gymu. Áno, Chodil si? 2 roky, Okay. 2 roky som chodil. Všetko je, vidíš. 2 roky do... Chodil si tam a teraz si nejak skončil a teraz je to práve že také in, že keby si to robil teraz, vedel by si predstaviť seba v takejto nejakej tej Ja Fight som to Night, bral alebo ako čo. šport, bol to brutálny šport, páčilo sa mi to, veľa som sa naučil o svojom tele, o svojich nejakých limitoch. Clash of the Stars odsudzujem absolútne, lebo proste pre mňa je to len obyčajná show a Kvôli peniazom, hej, robené celé. Hej. Nemám rád, nech sa tam bijú influenceri, youtuberi, to je jedno, je to populárne v zahraničí, vieš, KSI, podobne Jake Paul, Logan Paul. Ale nech tam nedávajú ľudí, ktorí sú chorí mentálne alebo psychicky. To už mi príde ako keď To už je fakt, 1800 bol cirkus a tam boli postihnutí ľudia a ľudia sa na nich chodili smiať a vieš, to je proste blbosť. Ako si reálne, to je pravda. nikdy nezamyslel takto. No teraz aj ja prvýkrát som na tým tak zamyslel. No a potom som mal vlastne ešte druhú otázku na základe toho, že či sleduješ také, že telka, reality show a veci ohľadom tohto spojené s tým? Alebo či to nie je všetko, ale či to nie je úplne mimo teba, alebo či si taký ten typ presne, že YouTube, lebo na YouTube nie sú napríklad Markíza, Rúže pre nevestu, takéto veci, vieš? Moja frajerka to mega sleduje, tieto veci, ide si to, ale pozerá to skôr z takého toho, z takej recesie, vieš, že gumuje si pri tom hlavu, keď má toho veľa. Ja mám rád zámenu manželiek, to pozerám, ale to pozerám z toho dôvodu, že keď mi je zle z toho, že ja neviem, mám že nejakú depku alebo nejakú slabú chvíľu, alebo že niečo je zlé, tak si to pozriem a pozriem si, že sú ľudia, ktorí fakt, že takto žijú a berú to ako normálne. No to hrajú, nikto nevie dneska. Že je to, že extrém. Keď si spomenul depku, už musíme to ináč toto ukončilo, strašne dlho dvojhodinný. Strašne otázok. Mal si niekedy depku z toho počas tej tvojej cesty, že si sa dostáva fakt, že... Určite áno, veľa na krát. psychický stav ti to akože ovplyvnilo veľa. A teraz si rozmýšľaj nad existenciou, či také až nie extrémne? No kámo, akože nechcem úplne sa to robiť nejakú terapiu alebo niečo, ale mal som viac momentov, keď som povedal, že idem s tým skončiť, lebo proste nedáva mi to už to, čo chcem, aby mi to dávalo a čísla ma dojebali. A viete, uvedomujem si teraz, posledný rok, že ma tie veci ma dohnali teraz proste. Že predtým som vôbec nad tým nerozmýšľal. A teraz ma to celé dohnalo všetko. Aj to, že asi v mladom veku, no tak nemám 40 alebo 50 proste. Ale že keď som mal 21, tak som mal ako keby pík svojej kariéry. A potom to postupne ako keby klesalo. A som dlho zaseknutý ako keby v číslach na nejakej úrovni. A to ti tiež neurobí dobre, keď ty tvoríš, snažíš sa a nejde to hore. Nevieš, či robíš nejaký... A vždycky budeš viniť seba. No. Lebo ja nemám koho obviniť. Nemám strihača, ktorý to dojebal, kameramana, produkčného, vieš, že ja môžem dojebať len seba. A strašne som na seba prísny a toxický. Čiže reálne veľmi mi pomohol výlet na Sri Lanku, čo sme boli teraz vlastne mesiac. Kámo, je to po piči, choď tam, jedz tam, ja som sa bál toho, že, lebo ja nemám rád Indiu, ak tam žijú a takto, že naozaj tam... Pretlak budeš mať z ľudí, ja som mal tam taký stav sa mi stal, že som chvíľu sedel alebo stál na ulici a bol som, že OK, musím sa ukludniť. No však tej Indie je to extrém, že tam je mŕtvola na zemi, to neriešia. No dobre, není to zase. Ja som sa bál toho, lebo Sri Lanka je pri Indii, ja som napríklad nevedel dlho. Hovorí sa, že Sri Lanka je taký tutoriál na Indiu. Že... A nie je to teraz také komerčné strašne? Je skomerčnelo to aj kvôli tej rúže pre nevestu a veľa Rusov tam prišlo a robia tam biznis na čierno, dojebávajú tú krajinu a majú to tam teraz ťažké, ale stále sú tam nádherné miesta a mne to veľmi prečistilo hlavu, proste uvedomil som si tam veci a proste setol som si nejaký fokus, ktorý je mŕte ťažké dodržať, ale snažím sa proste ho dodržiavať. A depky, áno, jasné, každý z nás to má, lebo uvedom si, že vydáš nejakú vec a instantne ťa môže judgeovať, že 10 000, 100 000 ľudí. A vieš, a keď si niekto, kto toto nemá, tak kto ťa môže judgeovať? To je rodičia, nejakí 2 spolužiaci a nejaká baba, ktorá sa ti páči a učiteľ. To je všetko, 5 ľudí, 10. Ale ty dáš niečo von a zrazu
100 000 ľudí to uvidí a keď ti 100 000 ľudí napíše, že je to kokotina, nuda, neviem čo, tak to ti pokrúti proste hlavu, vieš. Je to byť ťažké. Presne, kokos, toľko ten, čo sa ešte mohli rozoberať. Ja úplne sucho v krku, môžem to vypiť, čo to je? Počkaj, nakoniec sa ešte napíme všetci spolu. Všetci naraz. Je tam CBDčko? Od Radikála. Chcel si to celé? Mňam to jeba. Ne, ja sa ti hovorím, to není zle. Mňam, čo to je? To je citrónová šťava. Mňam. Ale iba citrónová. Brutál. Teraz sme kupovať na doma. Ale to je akože že vyšťavený citrón? Či... Akože ten citrón, čo vyzerá ako Citrónka? citrón. Áno. A s vodou, či len to? Iba citrónka. Slabá. Tak reálne som ti hovoril. Vypnete kameru a ja... Že by bolo horšie, keby si mal vodu a donesol. Ne, to je iba... Slaná voda. No akože vypil by som aj to, ale ne na šupu. To je ono, že? Pohode. Ja mám, ďakujem. Na doma. Ale ja mám, však ja si normálne, ja niekedy, že odšťavím citrón, tak ho exne. No, tak alebo zázvorové šoty. Toto bol Selasi. Presne tak. Wow. Ďakujeme ti. Jak to bol pocit pre teba? Má to potenciál? Dobre to bolo. Neviem, či som moc nemudroval. Dúfam, že som nevyzeral. Povedal, že všetci strašne mudrovali. Hej, bolo to fajn, máte z toho dobrý Bolo to veľmi dobré. Ale ak ty máš pocit, vieš. Tak dúfam, že nevystrihnete z toho 20 minút len tých najkontroverznejších vecí a to bude celý podcast. Ne, potom na Hero ostatné. Hlavne ten Donat to bude na Hero, pamätajte. Dobre to bolo. Dobre. Takže ďakujem, že si prišiel. Ďakujem, že som tu mohol byť, chalán. Nice. Ďakujeme, že ste dopozerali podcast až do konca. Presne, a vidíme sa. Čaute. V ďalších dieloch. Nazdar. Čaute.